ty si odpovedal, OK, ja som to bral, lenže čo robíš? Berieš niečo na hlavu, alebo si normálny, akože zverejniť náš chat, náš súkromný chat, ktorý som ti nedal povoliť? Akože, ale ty tam čo vyprávaš na mňa? Jaké veci? Čo som ti ja dával? Čo som ti ja písal? Ale nie, čo si povieš, že vyletel, hej? Normálne povedz ľuďom pravdu. Akože, kto si myslí, že som ja? Dobre, tak idem povedať pravdu, hej? A zastav ma, keď budem hovoriť klamstvo nejaké, dobre? Môžem? No dobre, kľudne, bral som mnou pôvodne s tým, že chceš so mnou rozhovor. Čo som ti párkrát, proste som ti neodpísal. Ja som za tebou. Môžem? Rozprávam. Dobre, nech sa páči. No. A párkrát si ma oslovil na rozhovor po Bratislave, čo ja som si všimol, až keď si sa mi začal vyhražať nejakou fotkou, že som niekde bol bez rúška, čo bolo minulé leto, kedy v rámci nariadenia ešte rúška vonku neboli v exteriéri povinné. To je prvá vec. To si zamietal hneď, ale dobré. Čo? To si proste povedal, že je to nejaká vymyslená fotka, ktorú nemá. Lebo tá fotka neexistuje. Ale existuje, ja ju mám v mobile, akože. Alebo ju hoď na streame ukáž. No dávaj. Akože ja ju tu nebudem teraz zverejňovať, keďže ja... Ja chcem, aby si ju zverejnil. Je to moja fotka, tak chcem, aby ju bola vidieť. Dobre, je to tvoja fotka, mne ju poslala tvoja kamarátka. Ešte raz hovorím. Jaká kamarátka? Pokračuj ďalej v príbehu. Nie, dobre. Tvoja taká kamarátka. No povedz mi, ktorá kamarátka ti to poslala. Jak sa volá? Krásne meno, nemusíš celé. Ale ja neviem jej nick. Keď tú fotku nájdem... Však ti to poslala, tak povedz. Neviem, hovorím ti, neviem. Jakže nevieš? Však je to moja kamarátka, tak musíš vedieť. Ježiš, ja nepoznám proste tvojich všetkých kamarátov. Ty poznáš mojich kamarátov? Ja nepotrebujem žiadne tvoje fotky a absolútne neviem ani kto si. Len viem, že rýpeš do ľudí, aby si mal fame. To je celé, čo robíš. Áno, dobre, ja tu rýpam. Dobre, ja tu proste rýpam do ľudí. Hej? Ty sa pozri, akože videl si môj kanál, že čo ja vôbec robím? Áno, videl, práve preto. Dobre, reálne, ty prídeš na stream, ty si robíš nejaké, hej, jednoducho robíš zo seba idiota s prepáčením a proste ideš tu na mňa vraviť nejaké veci. Ešte raz, ideš tu proste na mňa vraviť nejaké veci, o ktorých ja vôbec nemám. Nedal som ti ani súhlas, nedal som ti ani ani bez svojho vedomia si to robil. A úplne som to. Takže vieš o tom, že ty si pôvodne našu konverzáciu zverejnil v jednom z tvojich videí, vieš o tom? Kde som to zverejnil? U seba na TikToku v jednom videu si používal náš chat na to, aby si niečo robil, ale keď to urobím ja, zrazu je to trestné. Ty ako, o čo ti ide? O čo ti ide? No, počúvam. Vyzerá, že sa smejem ja. Vyzerá, že... No, nie, ja sa smejem, lebo kápo, ty si tu iba kopeš hro, proste prečo to robíš? No mi teraz iba povedz, prečo toto robíš. Nie, Dušanko, kľud. Dušanko, tvoja kariéra skončila. Vieš, vždy proste prídu tí lepší. To je tak v živote. A ja s tebou ja keď som mal s niekým problém, ja som prišiel za ním. A on tam nebol ten hejter. Ten nebol tam človek. Čiže ja keby som ti to povedal do očí, ty tam nie si. A prečo? Lebo ty to iba za internetom robíš. Proste ty si taká póza. Ty si ako zrcadlo, vieš. Ty si ako zrcadlo proste. Ty tu hrozne rejtiš ľudí, ale polovice ľudí by si to nepodal do očí. Teraz tu som s tebou na streame a hovorím ti to do očí. A to si proste na streame, hej, ale v reálnom živote by si mi to nepovedal do očí. Povedal by som ti presne toto isté, čo ti tu teraz rozprávam. Presne to isté by som ti povedal. Nerob zo seba šaška, prosím ťa, nepovedal by si to. A ako som povedal, tú reakciu spravím na teba, pretože toto sú vážne následky, ktoré si neuvedomuješ, ja to chápem, síce máš už dosť rokov na to, ale myslím si, že ty si proste myslíš, že si nejaký král na tejto celej slovenskej scéne? Nie, to si absolútne nemyslím, len ty si myslíš že môžeš... Dobre, ja hovorím. Dobre, nechám to, povedz. A ja som sa na teba vyjadril, pretože som mal taký pocit, že to potrebujem dať zo seba von. A dal som to a som na to hrdý, proste, že ma podporujú ľudia. Možno, že nemám toľko čísiel ako ty, ale nerobím to za peniaze. Ani od jedného človeka som nebral peniaze, ako ty bereš od každého, len aby sa mohli pripojiť do tvojho chatu. A to je tá celá pravda. Teraz si už určite v hlave vravíš, bože, ten vyletel má naozaj pravdu, ale taká je skutočnosť. A to musíš prijať, že ja som obyčajný človek, aj keď mám veľa čísiel, na nič sa nehrám. A
To by si mal zmeniť po svojej kariére. Počkaj, máš veľa čísel? Áno, na TikToku 25 000, tu mám 23 000. Toto je dobré. No. To je super. No dobre, tak Takže potom sa ešte spýtať, teda, keď už ťa tu mám. Čo má znamená správa? Ešte raz niečo také urobíš a uvidíš. Čo to znamená? Ešte raz niečo také urobíš a uvidíš. No, ty si to práve teraz urobil, akože. Takže teraz uvidíš. To si ty mne napísal. Niekoľkokrát. Ja toto nebudem vraviť. Ja toto nebudem vraviť. Ja som povedal, je tu 3700 ľudí, ja to nebudem proste vraviť, to sú naše súkromné veci, akože. Nie sú súkromné, dal si ich do svojho videa. Čo je na tom súkromné? Ale čo som dal do svojho videa? Asi použil naše správy. Normálne si to urobil. No ukáž mi to. Ukáž mi to video. No som zvedavý proste, že aké screenshoty tam budú proste. Hej, skills. Ja si to tu takto odfotím, aby som mal dôkaz. Proste, že... No, dobré. Kľudne si hovorte, čo chcete. Ale uvidíme. Bože, ja mám zajtra národky, Ježiš, ja toto musím riešiť. To je fakt hrozné. Dušanko odišiel. No vidíte, Dušanko odišiel, pretože Dušanko to asi nezvládol. Ja viem. Takže ja sa tiež môžem odpojiť a toto bude mať tvrdú dohru. To vám viem sľubiť. Takže asi všetko k tomuto, čo by som povedal. Ja ešte tu máme žiadosť. Aha, dobre, mne to asi vyplo, takže ešte by mal ísť. Ja sa chcem naspäť napojiť. To sme. Tak. No, ukáž mi to. Tak to je. No. No, čo tam na tom je? A čakám, počkaj, keď to povieš. Dobre, čakám aj ja. Lenže dneska som si chcel užiť víkend, až mi nevypol telefón a nenapísal mi Dušan. Proste, že som nejaký chudák a nebudem vraviť, ale kto by chcel chodte na môj Instagramový profil a chodte si sami presvedčiť, ako takáto osoba. A potom si u seba na storkách zverejňoval správy. Lenže to je pravda, Dušan. Ale dobre, ale ja som to teraz urobil to isté, v podstate som prečítal nejaké správy, čo si ty povedal, že sú vymyslené. Nie, no, dobre, to si spravil, lenže potom si mi vynadal, potom si mi také vyhrážky tam na streame vravel. No, počkaj, tak dobre, vieš čo robím? Teda, ak mi dovolíš, samozrejme. Môžem to otvoriť naše správy? Nie, lebo to je súkromné. Ak otvoríš naše správy, tak ja spravím... Tak sa mi práve si sa mi vyhrážal teraz? Ja som povedal, že ak otvoríš naše správy... Kábo, toto je celé cirkus, môžeš prosím tam mi povedať, o čo ti ide? Chceš čísla? Veľmi chceš čísla? Čo chceš? Ježiši, chcem čísla? Vyzerá na to, že chcem tvoje čísla nejaké? Áno. Ja keby to robím pre čísla proste, tak ja ti vypisujem non-stop každú minútu. Veď si mi vypisoval 2-3 roky v kúse. Dušan, ty si silná káva, Dušan, ja nemôžem s tebou. No čo, tak ideme na súd, či čo chceš robiť teda, no povedz. Si mi vravel, že ma dáš na súd. V minulom streame pred chvíľkou si povedal, že ma dáš na súd. Tak počúvam. To som nepovedal. Duša. Boli ste tu? Keď to povedal? Že máš silných, vplyvných ľudí, ktorých poznáš v Bratislave a že pôjdem sedieť. Že na 2-3 roky môžem ísť sedieť. Ja som povedal Tom. Ja to teraz dám na takú pravdu. Počkaj, ja si iba nahrám. Tak si nahraj. Moju peknú tvár. Dobre. Peknú tvár si nahraj. Ja som povedal Tom, že v Bratislave sa poznám s viacerými ľuďmi a poznám sa tam akože aj s verejnými činiteľmi a myslím si, že keď budeš robiť takéto veci, aké si robil a bez môjho súhlasu, keď zverejníš nejaké správy, telefónne čísla, osobné údaje, je to už úplne jedno. Ja som zverejnil nejaké osobné údaje? Môžem ešte ja dopovedať? No daj, dopovedz. Automaticky sa dopúšťaš vtedy trestného činu a už môžeš byť akože stiahaný na slobode.
Samozrejme, ja som to ešte neriešil, keďže som ti dal nejakú tú šancu. Lenže ty si tu, Janoška, ahoj, lenže ty si tú šancu proste nevyužil a proste urobil si čo? A ja musím na to reagovať v nedeľu na mojom TikToku. Musíš, lebo ináč nezaspíš. Ale Duško, nie len na TikToku. Čakaj potom takú pohľadnicu domov, hej? Takú peknú pohľadnicu. Áno. Tak sa stretneme, hej? Stretneme sa? Ja sa s tebou nepotrebujem stretávať. Pozri sa, čo robíš. No, vidíš to, Duško. Ja som ti povedal, proste, viem, je to silná káva na teba. Možno, že si tu rýpal do nejakých ľudí, lenže si narazil na mňa a ja som taký kameň, proste, vieš, o ktorý si sa tak buchol. Vidíš, ja tu mám napríklad, ja som tu s mojimi fans, napríklad 100 fans versus tvoji a absolútne to nerobím pre nejaké čísla. Viem, je to kruté, ale je to tak. Dobre, tak keď nerobíš veci pre čísla, tak mi vysvetlí, prečo rovnaké video ako mne si urobil. Ahojte, pekný večer vám želám. Ale prečo rovnaké veci ako na mňa si natočil, tu máš aj na Momo. A prečo mňa riešiš? Na Ondra Vočka. Nie, tak keď ty mňa riešiš, tak ja sa iba pýtam. Vláď. Ježiši, úplne sekáš, čiže by si mohol tú Wi-Fi kúpiť lepšiu, ale v pohode. No. Dobrý dis, dosť dobrý dis. Taký lacnejší, ale tak chápeme, kde sme. Poslala mi jeho frajerka správu, Vláďa video z clickbait. Hej, ďalej tu máme, ukáž. Žena a plastika na Simu, tu máme. No a čo, pre Boha, ja si môžem natáčať, čo chcem, ani ja teba nesúdim, proste, že si natáčaš nejaké fejkové videá, proste. Jak nesúdiš, teraz si mi povedal, že mi dojde listoček, že pôjdeme na súd, tak čo chceš teda? Niekže nesúdiš, reálne ma chceš dať na súd. Ale reálne, čo si teraz na streame? Dobre, nedá sa si. No, čo? Ty si proste na drogu, ty si chorý proste, ja si myslím, že si chorý. Dobre som počul, si mi povedal, že som magor? Nie, ja som ti povedal, že si chorý, ale ja si myslím, že reálne čo robí. Dobre, kľudne sa smej. Proste na tom mojom TikToku si neuniesol jednu vec. A preto to všetko robíš. Ja som ťa nežiadal o stream, ja som ti nepísal, ja som ti nehovoril. Ty si mi nepísal? Ty si mi nepísal? Ešte chcem to povedať. Teraz pozri sa tuto na mňa a povedz, že si mi nepísal. Povedz to. Aha, nepísal som ti ja. Dneska si ma dával na stream ty. A proste si tam nejaké fejkové veci, ja som to aj tušil, že to raz dojde a došlo to. Aha. Tak dobre teda, no tak vidíme sa teda pri súde, keď hovoríš. A nemáme asi to nejako ešte riešiť. Dobre, ja ešte budem akože s ľuďmi riešiť, pretože ľudia, myslím, že si potrebujú počuť aj moju stranu a reálne čo robí na tom. Teraz si všetko povedal, ale ako v poriadku, však ako hovorím, proste keď chceš to takto riešiť, tak môžeme to takto riešiť. Len nechápem, s čím chceš ísť na súd. Nerozumiem s čím. Dušanko, ukáž chat, jeden tu píše a ja som sa teraz hrozne zasmial. Dušanko, prosím ťa, nescreenshotuj nejaké tvoje veci a moje fejkové účty, z ktorých si ty sám píšeš, lebo to dokážem aj ja. A reálne, tak potom čo chceš dávať na súd, keď je všetko fake? Čo chcem dávať na súd, čo je fake? Akože ja nedávam na súd nič. Nič som nedal ešte na súd. Teraz si vravel, že mi dojde obaločka. Áno, keď ma nasereš. Dobre, tak pardon, tak ja sa budem snažiť ťa nenasrať, no. No už si ma práve nasral. No, takže ideme na súd, alebo jak to je? Vieš čo, ja mám zajtra narodky. Môžeš mi poslať ľudia nejaký darček, lebo nechcem proste, aby som mal zajtra darček, 4700 ľudí je darček odo mňa. Všetko najlepšie, pane. Veľa zdravia, šťastia. Hlavne teraz v tejto dobe. Ja viem, chce sa z toho vylízať, ale to ti nebude stačiť. Ale ďakujem, beriem to. Takže... A prosím ti, vysvetliť na toho drobného typka, tak to chcem fame. Ale však dobre pomeranč, aspoň dobrý stream. Tak čo? Nie, ja proste nechcem fame. Ježiši, vy ste úplne... Niektorí ľudia proste nechápu, že moje čísla... No dobre, mohol by som ešte jednu vec, keď sa tu už mám. O čo ide vo fázi, kde si hovoril o mojej priateľke Janke Zlatokopka? To by som si vypočul ešte raz túto na streame, ak môžem. Že čo som zase vravel? Povedal si o mojej priateľke Zlatokopka. Niekoľkokrát na tom streame. Ja mám akože čety, čo mi písali. Kto ti